Bratia a sestry, tak stále prežívame veľkonočné obdobie, lebo môže sa nám zdať, že tá Veľká noc, kúpačka už bola dosť dávno, lebo sa tak spájame väčšinou Veľkú noc len s tým obdobím, keď príde veľkonočný pondelok alebo je veľkonočná nedeľa a tak ďalej. Ale veľkonočné obdobie nám trvá trošku dlhšiu dobu a aj zajtrajšia nedeľa je už 5. veľkonočná nedeľa. A preto to pripomínam, lebo je dôležité si tak uvedomiť, aby nám neunikla tá myšlienka. Myšlienka toho, že Pán Ježiš Kristus stal z mŕtvych. Stal z mŕtvych pre každého jedného z nás. A to je to, čo má robiť radosť v našom srdci. To je to, čo má tak živiť naše vnútro. To je to, čo nás má tak ťahať dopredu. Že keď prichádzajú rôzne situácie, s ktorými nečakáme, a ktoré nás tak prekvapia, tak jednoducho ten náš Pán nám dáva silu na to, aby sme ich zvládli. Aj taká maličkosť, ako dneska sme teda sa vybrali na púť, sme sa pripravovali na ňu, že ideme do Krakova, sadli sme do autobusu, krásneho, možno až luxusného, aj poznamenali viacerí veriaci fí, aký perfektný autobus. Nezašli sme ďaleko, na Čertovici, pár kilometrov vedľa, to vypovedalo. A už súčiastku zohnať, aj keď jednoduchú, obyčajnú gumovú spojku bolo náročné a čakať dlhú dobu na to, aby sme prišli až neskôr popoludní, už nemalo vysoký zmysel. Tak sa teraz tu takto pekne spoločne spájame, aby sme sa povzbudili naozaj Božím slovom, prijímali Eucharistiu do svojho srdca, aby nás Pán Ježiš mohol naozaj sprevádzať. Počuli sme v dnešnom evanjeliu, ako sa Filip pýta, Pane, ukáž nám Otca, to nám postačí. A vidíme a nieraz počúvame o tom aj skrze evanjelia, že mnohí súčasníci okolo Ježiša, dokonca aj tí, ktorí boli najbližší, mali nieraz Ježiša okolo seba a samotného Mesiáša, samotného Boha nespoznali. Nieraz mnohí videli v Ježišovi len teda syna, alebo toho, ktorého sa teda svätý Jozef staral, hej, syna nejakého tesára alebo nejakého rodáka, ale samotného Mesiáša nevideli. Hoci ho očakávali, nezbadali ho. Aj my prichádzame na svätú omšu, prichádzame tu viac menej. Vždy ste tu tí istí, plus minus, malou odmenou, obmenou. A zúčastňujeme sa na svätej omši, počúvame tie isté liturgické texty, častokrát opakujúce sa. Teda niektoré veci sa nám môžu stávať takým stereotypom. A môže nám tiež unikať niečo podstatné. To podstatné je, že je tu živý Boh. Že je tu živý Boh, ktorý sa chce dotknúť tvojho života. Ktorý chce tvoj život viesť. A okrem toho, kto chce viesť náš život, okrem samotného nášho Pána, tak je tu aj zlý, ktorý sa chce dostať do nášho života a ktorý chce tiež náš život viesť. Ale on ho nechce viesť tým správnym smerom. Ten zlý nás chce odradiť od toho správneho smeru, ktorým je Ježiš Kristus, ktorý je ako táto veľkonočná svieca, ktorá tak žiari, ktorá nám ukazuje, že Kristus je živý, ktorá je tým symbolom. Nedajme sa pomýliť. Zlý prichádza veľmi vábivými spôsobmi. Nieraz ako vlk v tom ovčom rúne, ktorý na oko vyzerá, že je všetko v poriadku, že jednoducho sa nám dáva ako niečo príjemné, ako niečo dobré, ale za tým môže byť skryté naozaj niečo, čo nás od Boha odrádza. Nielen pre tento prítomný okamih, pre tieto pozemské veci, ale našim cieľom je vlastne to nebo. A ak je našim cieľom nebo, tak nieraz to nejde bez toho, aby sme sa v živote zapreli, aby sme si zahryzli do jazyka, aby sme si mnohé veci odpustili. Tak usilujme sa, práve drahí bratia a sestry, o to, aby sme tak načúvali, čo Pán skrze Ducha Svätého chce povedať do nášho života. A on stále hovorí, ide len o to, že či my sa snažíme byť na to vnímaví a keď to počujeme, či podľa toho vo svojom živote chceme aj konať. Amen.